Vianočná ulička a remesiel sa bez stredu voľní konať po druhý krát. Vlastne prvý ročník sa konal minulého roku, bol v znamení zavedenia nejakej tradície tradičných vianočných trhov s remeslami. Druhý ročník prichádza s istými vylepšeniami. Myšlienkou vianočnej uličky remesiel bolo priviesť do mesta remeselníkov aj v čase Vianoc, nielen v čase ľubenského jarmoku. Nápad vznikol hlavne v Matejovej hlave, ten ho podal mne a sme sa pustili do toho, do tohto projektu. A zo začiatku to boli také obavy, mali sme problémy s viacerými vecami, ale nakoniec sa to podarilo nejako. Tak sme oslovili mesto Stará Ľubovňa v spolupráci ešte aj s Centrom voľného času a dali sme to dokopy. Vianočnú uličku remesla začína okolo 10 hodiny v piatok ráno. Všetky aktivity, ktoré sa tam budú diať, sú bezplatné, a takisto aj pre deti. Ten také gro bude toho okolo 2 hodiny, kde budú sa piec medovníky a ostatné aktivity. A čo sa týka času, dokedy to budeme tam, tak bolo to minulý rok, bol hlavne s tým problém, že niektorí nám písali, že by chceli ešte dlhšie, aby sme tam boli, že chceli sa ísť večer prejsť a tie také veci, takže uvidíme, ako budú ľudia, tak budeme, lebo takisto bude určite zima s tankárom, takisto, takže nechceme zase na úkor zdravia všetko robiť, takže ak budú ľudia, tak určite tam budeme. Počas týchto dvoch dní by sme chceli pešiu zvonu premeniť na rozprávkovú krajinu, kde si deti môžu napísať svoje priania Ježiškovi a zavesiť ich na vianočný stromček, ktorý bude postavený priamo na pešej zóne. Tento stromček s prianiami sa minulý rok vždy o 5. rozsvietil, tým sa malo zaistiť splnenie všetkých prianí. Jednou z noviniek oproti minulému roku budú aj dva veľké železné súdy, v ktorých bude počas dvoch dní horieť oheň, pri ktorých sa môžete ohriať a tým pádom sa zdržať dlhšie a vychutnať si naplno atmosféru vianočnej uličky remesiel. Rodičia s deťmi si taktiež môžu na pešej zóne vyskúšať pečenie vianočných medovníkov. Ďalšou novinkou vianočnej uličky remesiel bude aj stánok s občerstvením. Zatiaľ čo minulého roku sa ponúkal vianočný punč a medovníky, toho roku sa môžete občerstviť aj klobaskami a inými špecialitami slovenskej kuchyne. Týmto by sme chceli aj vyzvať nejakých občanov Ľubovňa, nejakých ľudí, ktorí by mali záujem sa reprezentovať nejako so svojimi výrobkami a chceli by sa ukázať, tak takisto majú možnosť sa nám ozvať, nie je problém, môžu sa k nám pridať kedykoľvek. Takže týmto vás srdečne pozývame na vianočnú uličku remesiel, ktorá sa bude konať 9. 10. decembra na pešej zóne oproti mestskému úradu. Príďte sa trošku zabaviť netradičným spôsobom so svojimi priateľmi a deťkami. Tešíme sa na vás.